Quoi? Non, non, tiens. Jsem Boušovi. Jako jsem pomohl jsem mu utíct, když se objevila Baranice. To nezajímá mě. Ano. Doufám, že to neprekukla. Ale čo blázníš? Keď ma našla, tak jsem se triasl od strachu a jsem se ho opýtal. Šéfka, aj vás naháňa ten obrovský krvilačný zajac? Čože? To jsem si vymyslel. A tak to zatváril. Presne. On si myslí, že jsem úplný mešuky. Puchér mi hovoril, že jste zatkli mladu stračinou. Je to pravda? Nie. Úplně preplo. Pomohla Průlovi prejsť na Ukrajinu. Takže si ho musel bez milosti zatknúť. Musel som, pretože som rozkaz. Mám darmo. Baranice sa objavuje vždycky v najhoršej chvíli. Ona je ako smrť. Ale zase vieš čo? Klobúk dole pre mladou Stračinovou. Prečo? Že pomohol človeku, na ktorého vydaný zatýkač? Nie. Že to urobila z lásky. K jeho synovi. Je to krásne. A to nepochopíš. Ty si nie je taká romantická duša. Dobre, už buď ticho. Mne nepočuj. Ticho. Už ma pachneš, ty, a povedz pravdu. Si členkou organizovanej skupiny. Tak to vyklop. Už som vám to povedala. Spravila som to sama. Bolo to moje rozhodnutie. A neverím ti ani slovo. Vieš, čo si spôsobila? Kvôli tvojej hlúposti budeme čeliť medzinárodnému škandálu. To naozaj? No výborne. Vidím, že konečne začínaš chápať situáciu. Ty si mladá. Nerozvážna. V tomto veku ľudia robia chyby. A ja som ich urobila. A koľko? Ak mi povieš, kto bol s tebou, zariadím ti najnižší možný trest. Možno vyviazneš len s podmienkou. Koľkokrát vám to mám povedať? Bola som sama. Pán Brhul ma poprosil o pomoc, tak som mu pomohla. Kriminálnik ťa poprosil o pomoc. A ty si mu len tak z dobrej duše pomohla. Za to dostaneš niekoľko rokov, moja zlatá. Len som mu ukázala, ktorým smerom je hranica. Nič iné som neurobila. Svedkovia tvrdia niečo úplne iné. Koľko ti zaplatil? Nič. Haha, dovolia by som sa zasmiala. Tak sa smejte. Mne to nevadí. Wow, daj tvrdá ako kamen. Vynačúvate? No vôbec nie. Sme šli okolo. No čo povedala Ivana? Prezradila ešte niekoho? Čo? Nie. Nie. Tvrdí, že bola sama. Evidentne klame. No jasné. To dievča netuší, čo ju za toto čaká. Varanová, počúvam. Povedal si svojej frajerke, čo sa stalo? Ešte nie. Najskôr by som to mal povedať Bohušovi. Dobre, idem s tebou. Dohliadnem na to, aby neurobil pádre nejakú sprostosť. Dobre? Spolu to dáme, poď. No poď. Rozumiem vám, kapitán. No budete to musieť chvíľu vydržať bezo mňa. Bohuš, si tu? Bohuš! Šimon, kde je môj otec? Zatkli ste ho? Nie, nie. Podaril som utiecť na Ukrajinu. Vďaka ti, pane. Prosím? Prosím? Víš, aký to je prúser? Ja asi tuším. Počul si ho? Brhu sa preplazil cez hranicu. Ticho, buď. Vôbec ich nepočuje. A čo tam chceš počuť? Však naše penieži sú už táhe. Šimon, ja všetko chápem, ale je to môj... No dobre, máme pre teba horšiu správu. Ivanku sme museli zatknúť aj v cele. Ivanku, prečo? Kto pchá pršteky do ohňa, Bohuško? Sa popáli. No. Ale ona s tým nemá nič spoločné, vy nie ste normálny. A ty si normálny? Ty si do toho zatiahol. Ale nezatiahol, sama to chcela, ja som sa aj to snažil vyhovoriť. Vieš, čo je zaujímavé? Že keď sa s tebou chcela boskávať, tak to si jej vyhovoriť vedel. Prosím! Nie, poď kľud. Ukľudni. Pozor. Zadržali Ivanu. Čo všetko sa stalo, keď sme boli v tejto blbej izbe? Pustite ma. Idem sa priznať na políciu. No, kľud, pokoj, ukľudni sa. Ja neupokojím sa. Ak ma ísť niekto do basí, tak ja. Alebo viete čo? Rovno ma zatknite. Za čo ťa máme zatknúť? Budem vypovedať. Poviem, že som otcovi na úteku pomáhal ja, a nie Ivana. No, tak to už teraz nejde. Ivana bola prichytená pri čine. Tým, že sa priznáš, nikomu nepomôžeš. Soňa ju aj tak nepustí. Ešte vyjde najavo, že sme ťa dnes v lese nechali bežať. Bože, čo som to urobil? Ty? Ty nič.
Tvoj otec by mal ísť do basy. Mm. Za daňové podvody, za falošné účty, za to, že si dobytu vodil milenky. Pritom doma má takú bohyňu. On by mal sedieť, až by zčernal bas. Dobre, týmito rečami mi nepomôžeš. Okay. Zober ho donútra, správ mu čaj alebo kávu. Dobre, ja idem za Zorkou. Idem s tebou. Nie, ty zostaneš tu, to nie je dobrý nápad. Nie, idem, je to všetko moja vina, ja to musím Zorke vysvetliť. No tak, no tak poďme. No. Si pána Batmana jednoho. No tak on sa snaží namočiť chuderú ženu do prúseru svojho vlastného otca. Ale to je ich problém. Čo to teba zaujíma? Ale jak ich problém? Tak keby takto skrivo ho, hej, chcel zabasknúť namiesto seba chodžiakú ženu, tak ja mu už nikda nenaliem ani pol deco. A vy dvaja čo tu nacvičujete?